Téma zdravého životného štýlu je dnes medzi ľuďmi veľmi populárna. Príležitosť dozvedieť sa viac z tejto oblasti i o svojom zdraví ponúkol Holíčanom 11. mája Festival zdravia. Celodenné podujatie zorganizovala jedna z našich zdravotných poisťovní. Naša zdravotná poisťovňa robí Festival zdravia už druhý rok. Tentokrát sme si vybrali také menšie mestá v Trnavskom kraji. Dnes sme v Holíči, zajtra sme v Šamoríne a v piatok v Seredi. A robíme to vlastne s cieľom urobiť ľuďom preventívne vyšetrania aj vlastne vonku na ulici, lebo častokrát nemajú čas, aby prišli do zdravotníckych zariadení a podarí sa nám tu odhaliť aj nejaké skryté zdravotné problémy. Kto zavítal v tento deň na námestie Mieru, mohol navštíviť 5 stánkov s tzv. Zdravými zónami, získať tu zaujímavé informácie a preveriť si svoj zdravotný stav. Zamerali sme sa hlavne na zisťovanie krvnej skupiny, to majú ľudia záujem. Potom tu máme takú kvantovú analýzu tela, kde to urobí až 36 analýz, funkciu pečenia napríklad, kardiosystém, vitamíny, minerály, stopové prvky. A túto správu posielame na mail a tam majú aj rady odborníka, môžu sa rozhodnúť, či si to dajú vyšetriť aj lekárovi, lebo je to len také preventívne vyšetrenie. Najväčšiemu záujmu sa organizátori tešili v dopoludňajších hodinách, kedy zavítali na festival najmä organizované skupiny detí z holíckych škôl. Pre nich bolo podujatie nielen zdrojom poučenia a nových informácií o zdraví, ale najmä aktivitou plnou zábavy. Popri ochutnávke čerstvých zeleninovo-ovocných nápojov detských návštevníkov najviac zaujala zóna zdravého pohybu. Záujemcovia mohli počas festivalu navštíviť aj stánok Slovenského Červeného kríža. Pracovníci územného spolku Senica pomocou prístroja uskutočnili vyšetrenie saturácie hemoglobínu kyslíkom, teda úroveň okysličenia krvi a frekvencie srdca. Skupinám detí z holíckych škôl porozprávali a názorne predviedli poskytnutie prvej pomoci. Holíčania o svoj zdravotný stav záujem majú. Potvrdili to svojou účasťou všetci, ktorí na Festival zdravia zavítali. Doporučenia prítomných špecialistov na základe zistených výsledkov možno viacerých privedie aj k rozhodnutiu absolvovať preventívnu prehliadku, ktoré sú u nás stále nedocenené. Podľa aktuálnych údajov totiž absolvuje počas roka preventívnu zdravotnú prehliadku iba štvrtina dospelej populácie Slovákov.